Priatelia, týždeň za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. No, najväčšou témou dnešného týždňa, najväčšou témou, bol absolútne hlúpy incident medzi Pročkom a Kaliňákom, prípadne Glikom, teda tuším 53 na kandidátke Smeru. Samozrejme, treba si povedať nejaký základný kontext. Takže základný kontext tohto pseudosporu, ani nie že sporu, tejto provokácie, lebo o to ide, ušlo, bola to hlúpa, primitívna provokácia. Vychádzala z jedného nápadu psychicky narušeného jedinca, a to toho, že zúfalo si uvedomuje, že jeho fatálne zlyhania už sa ľuďom prejedli. Čo to znamená? Znamená to to, že títo ľudia nie sú ochotní garantovať, že budú mať 7% Oľano. Napriek tomu, že si tam dal Kresťanskú úniu, no, koľko už môže priniesť Veronička, to nebudem vôbec riešiť, tak... A ešte mal teda takú tú guráž, že neofejkoval to ako vždy doteraz, že teda 5%, ale mu treba 7. A on bol úplne, ale že úplne zúfalý. Trikrát sa pokúsal vyprovokovať, robil všetky veci, aby vyvolal konflikt, a ono sa mu to teraz podarilo. No a samozrejme otázka znie, že či a do akej miery mu to pomôže. Celkom jednoznačne to pomôže Smeru a nie som si celkom istý, či to pomôže aj Matovičovi. Ak áno, tak len v tom najväčšom spodku, v tom najväčšom bahne slovenskej politiky alebo slovenských voličov, lebo tam už prerazil, ale že absolútne všetky dna. Už neexistuje také dna, ktoré by on mohol preraziť. Vráťme sa ešte k tomu, že on je zúfalý z viacerých dôvodov. Tak prvá základná, že jeho si už médiá nevšímajú. Aj tá jeho tlačovka, kde dal tých 10 svojich káv podmienok, ktoré sú úplne na smiech, lebo z tých, čo minule dal, tak jednu splnil. Jeho slovo nemá žiadnu váhu, jeho kompetencia je nulová, jeho chaos je všeobecne zažívaný, jeho zbabelosť je nekonečná, jeho diletantizmus. A on sa teda snaží urobiť takú nejakú... On má takých dosť prostoduchých voličov, tak on sa teraz hrá, že je teda opozičník, a on vlastne s ničím nemá žiadnu, akože, žiadnu zodpovednosť. Všetko môžu iní. On je vlastne úplne že nový politik, ktorý nejakým spôsobom teda tu prišiel zachrániť Slovensko. Je to smiešné, je to absurdné, a on urobil ešte jednu vec. On sa veľmi rád, štylizoval do roli nejakého človeka, ktorému je ubližované, ktorý ide holými rukami proti mafii, ktorý akože pomaly chce sa priživiť, však povedal to, že mýlnik, hej. On je ako keby, že druhé prevtelenie, taká reinkarnácia Kuciaka. No a tie také martýrske pseudosklony, čo je absolútna falošnosť, tak toto chcel napríklad tým, že začal tie trápne veci, že je bez ochranky, a chodil po tých kultúrákoch a sem tam mu tam niečo povedali. Samozrejme, extrémne manipulatívne to zostrihal, ale nikto ho, Slováci sú takí, že na čo si špiniť s takýmto chrapúňom ruky. Jednoducho riešia to tak, že v podstate, no dobre, vypískali ho, niekedy mu niečo povedali, niekto to aj niekedy nahral, niekomu aj nechceli dať slovo, ako napríklad Livy z Levoče, hej, Garčalovej, teda to už sa inak volá. Skrátka, to bola karikatúra na debaty, to bol, viete, tam áno, zopár extrémne absurdných narcistických vyjadrení, že on nemá problém s egom a tak. Viete, no, bol to gíč, a áno, chvíľu ho to vytlačilo nad 5%, no ale to nestačí, lebo on potrebuje 7. A bol zúfalý, nevedel, čo robiť.
nakúpil 500-ky, Fiatky, ktoré nie sú akože predmety v rámci kampane. Absolútne, ja neviem, či skorumpované, alebo ako to nazvať, podľa volebná komisia povedala, že to sú vlastne firemné autá, alebo teda autá stranické, ktoré budú sekretariáty používať. No kde pre Boha, akých 76 sekretariátov má Oľano, však to je úplne že nasmiech. Skrátka, všetky jeho podlosti a podvody mu takto prechádzali a ešte potom tak falošne povedal, však ja za to nemôžem, však komisia povedala, že OK, že to nemusím ani dávať do nákladov na kampaň. No ale poďme k meritu veci. Nech robil, čo robil, počet absolútne zvrhlých voličov, totálne vypatlaných, totálne bez mozgu, totálne asociálnych, totálne sociopatických, no nemá istotu, že je 7. A v absolútnom zúfalstve sa pokúsil za každú cenu trikrát provokovať, trikrát sa pokúšal všelijaké veci porozmýšľať akože s tlačovkami, alebo teda, aby mu niekto poriadnu privalil. A on potom bude samozrejme, že za toho hrdinu, toho bitého a podobne. On už mal predtým všelijaké tie papieriky, kde chodil provokovať na tlačovku Smeru a podobne. A viete, čo je zaujímavé? Ani ten najväčší ľudský odpad, ktorý má okolo seba, napríklad Pročko, alebo Šípoš, alebo nejaký kuriak, aj taký je, sa s týmto nestotožnili, respektíve nešli mu držať basu. Jednoducho išiel on sám ako rytier bez bazne a hany. Ja by som povedal rytier bez tabletiek, ako vysadil, hej, alebo ja neviem, zvieracia kajzajka nestačila úplne, že šialenstvo, ale samozrejme, ono to vôbec nebolo spontánne, ono to bolo akt výkriku zúfalstva. Všade v tom aute si nastavil kamery, zvuk, všetko možné. Extrémne sa snažil, aby bolo z toho nejaké veľké čoromoro, aby to mohol streamovať, aby to mohol dať, že mafia ide proti nemu a mafia ho ide mlátiť a mafia neviem čo. No, aký bol výsledok? Prvá základná vec, ale že fatálne zlyhanie polície. Prišiel na chodník, hrubým spôsobom porušil zákony, miesto toho, aby okamžite odtiahli alebo vykázali, tak len sa tak akože na blázna pozerali. Snažil sa komandovať polície, boli tri druhý policajtov. Jedný hneď pri úrade vlády, ktorý mali v sekunde zasiahnuť, ale to by si neurobil, lebo však odor potrebuje takéhoto blázna. Potom tam boli mestskí policajti a potom štátni. Potom tak nejak naveľa, keď už fakt urobil to, čo chcel, tak ho tak odlifrovali preč. Tam sa ukázalo, sú tam tie krásne fotky, tie detaily, keď mu teda Glik jednu uvalil. Jedna bola taká, že nič moc, a druhá teda tá vodoliečebná. To je šialené. Tam začal plakať za jednu facku. Chudáčik, akože skrivený ksicht psychické narušeného blázna. Akože marketing, dávam echo. Urobte fotky, to je, keď dostal tú akože takú, a nie že otcovskú, takú len jemnú pľacačku, ako tam plačkal chudáčik, ako skrivený. Škoda, že tam nezačal rumázgať. Akože aj chcel, zrejme potom, keď prešiel, tak sa hystericky rozplakal. Jednoducho katastrofa na katastrofu. Ale dobre, rezume výsledok. On v podstate, bohužiaľ, dosiahol, čo chcel v tom zmysle, že naozaj vybuchla zomri, cynická obľuda, všetky tieto médiá. Úplne sa dostával na pík, lebo kedy on najviac trpel? On najviac trpel vtedy, keď sa o ňom nepísalo. A teraz boli všelijaké vojna policajtov, utečenecká kauza, veľký krtíš, všelijaké ostatné veci, kolaps pohotovosti, kolaps kdečoho a O ňom sa nehovorilo. A tak šialene chcel, tak veľmi sa snažil. Už ani tie kultúraky, keď tam si myslel, že niekto mu ho opľuje, alebo mu niekto uvalí, alebo čo, ne, nič sa nestalo, vôbec. No a teraz výsledok. Výsledok je taký, že áno, je teraz hore. A vec, ktorú ja nedokážem sám, nemám dáta, len také pocitové veci sú, že pomôže mu to alebo nie, lebo samozrejme jeho ultrafans písali hneď, že už má 7 istých. Ja verím a dúfam, že nemá 7 istých.
pre mňa po tomto tu, keď ešte niekto mal milimeter príčetnosti, dnes už nemôže ani v najmenšej miere pochybovať o tom, že to je ťažko osobnostne poškodený človek, že to je neskutočný primitív, že to je človek, ktorý, ak naozaj nám ho naordinujete, vy voliči Oľano, na ďalšie 4 roky, tak ste urobili extrémnu podlosť pre túto republiku, pre tento štát. A pre mňa naozaj už toto môže osloviť len ten najväčší spodek. Doslova a natvrdo to poviem, kto môže po tomto voliť Matoviča, je rovnaký psychopat ako on. Tí oportunistickí vriťolezi, ktorí sú na jeho kandidátke, to je úplný odpad spoločnosti. To vôbec neriešim. A potom samozrejme aj také ako že Remišová, Grendel, to sú podvolení, bezcharakterní oportunisti. Ale vy voliči, ak toto ešte môžete dať, ste naozaj tak isto zvrhli, ako je on. Koniec. Výsledok. Celkom zjavne to pomôže Smeru. Podľa mňa, ne že by nejak extrémne alebo raketovo vystrel, ale vystrelí. A tam bohužiaľ to nie je win-win, lebo nejaké analýzy hovorí, že pomôže to jemu a pomôže to Smeru. No, keď Smer získa 1-2%, to už nič veľké nebude, akože to nie je nič zásadné. Jemu to veľmi pomôže, lebo je úplne iné, či má 6-9 alebo 7-1. A toho sa troška obávam a ja len verím a dúfam, že nie je na Slovensku 7% absolútne zvrhlých voličov, ktorí sú úplný spodek, úplne dno, ktorý takáto akože fekálna politika dokáže ich nejakým spôsobom osloviť. To naozaj nedokážem pochopiť. Prosím vás, píšte vy svoje skúsenosti. Možno sú nejakí ľudia, ktorí poznajú voličov Matoviča. Ak sú takí, prosím vás, napíšte mi, ako na toto reagovali. Reagovali tak, že áno, bol bojovník, my sme boli takí, že sme si mysleli, akože po tomto incidente, akože ďalej ho majú za hrdinu a ešte im akože wow, mobilizácia, alebo si povedať, toto už prehnal, akože ja sa vlastne hábim, že som niekedy mu veril. Neviem, napíšte, toto som veľmi, veľmi zvedavý, že koľký z vás si myslia, že mu to pomôže a koľký naopak, že nie. Lebo ja to len tak pocitovo, pre mňa sú tí ľudia úplne, ale že úplne odpísaní, ľudsky, morálne, absolútne. Druhá vec, veľmi podstatná, veľmi zásadná, samozrejme na štátny sviatok bez záujmu verejnosti bola pre mňa zásadná tlačovka Smeru. Čo nie je podstatné, že Smeru, podstatné je obsah. A ten obsah je absolútne škandalózny. Rozoberali sa tam odposluchy, prepisy, to, čo robí Ďurka, tretí človek na inšpekcii, ktorý akože jasný, jednoznačný a nad všetku pochybnosť dávajúci dôkaz, že hrubo, ale že hrubo manipuluje výpovediami. Komunikácia s Tigrom na NAKE, kde už nemá čo robiť, kde ho navádza k nejakým veciam, kde Tiger, absolútny podliak a zločinec, kajúcnik, jasne hovorí, že Mako extrémne tendenčne vypovedá. A teraz, aby bolo jasné, čo sú kolúzne dôvody väzby? A Ďurka bol okolo 2 týždňov v kolúzke. Je, ak ovplyvňuje svedkov. Tam je dôkaz nad všetky pochybnosti, že vlastne inštruoval kajúcníka Tigra alebo Petrova, ako má vypovedať. Doslova mu to diktoval. V sekunde má ísť do kolúzky. V sekunde. Každý normálny generálny prokurátor, krajská prokuratúra v Bratislave, to okamžite ho mali dať. Okamžite. Ale že tam nie je o čom. Viete, akože tie absurdity, ktoré boli doteraz také, že ja neviem. No, nebudem teraz také tie citáty, že ja neviem. Fico sa naľavo, napravo pozeral a niekoho vplyvňoval. To už to je folklór. Po tomto, čo dali. Ešte takto. Jedna veľmi dôležitá vec, veľmi podstatná vec. Absolútna väčšina policajtov sa príšerne hanbí za Čurilovcov, Hamrana a celú túto svoloč.
A preto niektorí tie oplzlosti, tie podvrazy, tie špinavosti nemôže nehať tak a nahráva si týchto podliakov a púšťa tieto veci, lebo sa za nich hanbia. Tam boli jasné a jednoznačné dôkazy z ich, s prepáčením špinavých papulí, ktoré vyšli, že musíte ako škandalizovať a likvidovať opozíciu. Bolo to krásne v prepis, bolo to počuť, bolo to vidieť, bolo to jasné, boli to vizualizácie. Jednoducho to, čo sa robí, je šialené. A potom ale ešte druhá vec, samozrejme je úplne absurdná, že Ďurka sa stal tretí človek na inšpekcii. Druhý človek na inšpekcii jeho manželka, ktorú pravdepodobne veľmi rád by podvádzal a určite aj podvádza, ale v prípade Santosovej to celkom nevyšlo, je kandidát, teda manžel kandidátky za demokratov Edkových Hegerových. Hej, a o Juhasovi tam nemusím ani nič hovoriť. Takže zároveň súčasťou toho bolo posolstvo, že Santosovu teda prevalili do Košíc a tam dostal šéf košickej odbočky inšpekcie príkaz ju šikanovať, likvidovať, robiť všetko preto, aby ju zlikvidovali, disovať pomaly 8-krát za 7 dní, čo mala penku, dávali jej teda kontrolu a brutálny mobbing, bossing, šikanovanie, všetko úplne že zlé. No a v podstate ona, uvedomujúci, že toto naozaj nie je možné, tak to ďalej, tak napísal aj verejné listy, takisto aj šéf inšpekcie písal nadriadenému na personálny rozkaz, akým spôsobom je šikanovaný, že ak nedokáže robiť špinavú robotu za nich, takže bude prevelený o mnoho stupienkov horšie miesto, ak sa nepodpíše pod špinavosti, pod podlosti, tak jednoducho bude zarezaný. Čo urobil Odor? Napriek týmto svedectvám jasne a jednoznačne povedal, že nič, ten príkaz dal, urobil špinavú robotu za Hamrana. Za absolútnu hanbu policajného zboru. Za podvolaného, poníženého služobníčka tých najskompromitovanejších politických síl. A potom Santosová písala list, kde hovorila o sexuálnom násilí, o tom, ako práve teda ten druhý človek na duchonke v podstate mal sexuálne návrhy, ako jej vypisoval cez signál šifrovanú, aby prišla za ním, že tam budú sami, ako jej vtláčal úplne trapne akože jazyk do úst a neviem čo všetko, ako sa jej nevhodne, neprípustne dotýkal. Takže krásne kádre. Teraz naozaj, teraz nechcem teda opakovať to, lebo asi málo ľudí pozeralo tú tlačovku, ale kde je teraz tie veľké bojovničky proti sexuálnemu násiliu, proti bossingu, mobbingu, proti absolútne neprijateľným veciam. Kde je pani prezidentka, kde je Cigániková, kde je Marcinková, kde sú tieto, kedy je šikanovaná, ale že brutálnym spôsobom šikanovaná jedna policajtka, kde je na ňu spáchané v podstate sexuálne násilie, alebo teda pokusy, kedy je úplne že bossingovaná, teda mobbing, bossing, teda svojim nadriadeným, akože extrémne nevhodným spôsobom sa k nej správa a všetko je v poriadku. Dokedy sa toto bude trpieť? Kde sú všetci tí falošníci? Kde sú všetci tí podliaci? Kde sú všetci tí, akože, ktorí sa zadúšali ženskými právami a bojovali proti takýmto nepriateľným veciam? Kde sú? Všetci sú ticho, myš pod chrastou. Nikto nepovie, všetky médiá sklopené uši. Otvorený list napísal šéf košickej odbočky inšpekcie, kedy hovoril, že aké nepriateľné veci im od nich žiadali, aby teda vyšikanoval a urobil špinavú robotu za nich, za centrálu inšpekcie. A on odmietol a preto ho teda už dneska... A všetko toto podpisoval Odor. On je plne politicky zodpovedný za to, čo sa dneska deje v inšpekcii, za neprípustné pomery, neprípustné vzťahy, za všetko. Je to nepriateľné, je to absurdné. A teraz sa v plnej ohyznej náhode ukáže, akí falošní sú títo akože kvázi
koaliční alebo postkoaliční politici, ktorí majú plné ruky, plné ústa ako ženských práv, ale keď ide o niekoho, kto není ich kamarát, tak nič nevidia, nič nepočujú. Akože príšerná hanba, príšerná hanba. Dobre, poďme ešte k jednej téme. V ostatných dňoch, tuším štvrtok, boli prieskumy od MV, nejaká táto research, a potom bola ešte jedna od ako. Každá v značnej miere iná, teda prieskumy verejnej mienky. Samozrejme prvý na oboch bol Smer, ale raz s náskokom 4%, 22-18, 22 Smer a 18 progresívci. Druhýkrát to boli tesne, jeden pri druhom. Hlas s veľkým odstupom, ale čo je podstatné? Jeden prieskum bol úplne geniálny, úplne perfektný v zmysle, že Slovensko by malo nádej. Tri koaličné strany, potenciálne koaličné, teda tej pravicovej koalícii, teda Oľano 6-1, čiže mimo parlament, KDH Císarská mimo parlament. Úplne ideálne, úplne na hrane Boris Kollár. Ak by, ja som, inak to je zaujímavé, volali mi potom ľudia, ja som urobil taký nejaký prepočet, aj som ho potom tuším na VVčkách dal, teda na spravodajský názorový web, alebo to poslal som kolegom. Prepočet hlasov je úplne jednoznačný. Koalícia Hlasu, Smeru a SNS-ky by mala 84 mandátov. SNS-ka 7-3, svoj vrchol po dlhom, dlhom čase. Momentum rastu je jasné, jednoznačné, nespochybniteľné. Naozaj v posledných dvoch mesiacoch alebo mesiac a pol nebol jediný prieskum, kde by mala pod 5. A teda teraz už je dosť ďaleko od tej 5-ky. Akože dá sa povedať, že v bezpečnej vzdialenosti a naozaj, naozaj treba za SNS-kou rátať. Čo nie je podstatné až tak ako to, že je tu veľmi silná šanca urobiť koalíciu, ktorá bude národná sociálna a ktorá absolútnu karikatúru právneho štátu zastaví. Verím, že sa tak stane. Verím, že toto je naša budúcnosť. A keby ešte republika, ale samozrejme vieme, že Pellegrini má s tým veľký problém, bola v koalícii, tak má najvyššiu ústavnú väčšinu, ako kedykoľvek mala akákoľvek koalícia. Čo možno, keby aj Pellegrini do toho nešiel, znamenalo, že aspoň niektoré zákony typu garancia slobody tlače a minimálne nemožnosť ich vypnúť bez rozhodnutia súdu právoplatného a vykonateľného, aspoň toto dúfam, že sa podarí presadiť. No, ďalší bol druhý prieskum ako, kde je taká jedna vec, ktorá dosť akože vystrelila. Tam naopak Saska má C7, Republika 5-2. No, to, že ako vždycky dáva Republike menej, je akože všeobecne známe. Každopádne napriek všetkému tam je. Sú prieskumy, kde má 10, hej, akože a nad 10. Ja si osobne myslím, že Republika bude, aj keď robia všetko preto, aby nebola. Alebo teda, aby ľudí nejakým spôsobom zneistili. No ale čo je podstatné? V tomto druhom prieskume stojí a padá všetko na Hlase. Všetky strany, keby sa spojili okrem Hlasu, tak majú 74 mandátov. Aj keď samozrejme to je veľmi pofiderná technikália, alebo teda konštrukcia v tom zmysle, že každý normálny príčetný človek vie, že Oľano nemôže byť v koalícii. 500 eur každému za voľby je vec, ktorá je nerealizovateľná. Samozrejme, automaticky si tam dávajú, že Oľano a Saska. To jednoducho takisto nejde. Takže toto je veľmi chybný. Tam len ukazujú, v akom zúfalstve chcú niečo modelovať, že akože záchrana týchto babrákov, ktorí to tu všetko zničili, je ešte možná. Ja verím, že nie je možná. A zároveň verím, že keď aj počúvam Šutaja Eštoka, kdekoho, že naozaj oni si uvedomujú, čo by to znamenalo, keby Hlas išiel s touto partiou. Plus samozrejme tam je, že Oľano nie, ale dobre, toto neriešime. Skrátka, vidím budúcnosť relatívne optimisticky. Ešte ďalšia vec, viete, tieto prieskumy sa robili v nejakom období, kedy sa ešte všetky úplne trendy nedali zachytiť. A mám informácie, že ešte medzi tým sa nastali isté posuny. Posuny, ktoré, ako to nazvať? No. Nie, že nie sú celkom dobré.
takto, sú úplne jasné stabilizované strany, to je napríklad SNS, ktorá naozaj je už úplne bezpečne parlamentná a ktorá v pohode... Nedá sa povedať, že by Hlas mal úplne že voľný pád ako Procházková sieť alebo Za ľudí, ale teda nejak sa zbrzdil a ten pád ide pomalšie, ale klesá. Smer rastie a potom extempore s Matovičom ešte porastie. Samozrejme, ten limit je max na 25 a teraz bol okolo 22, no tak môžem mať 23, 24, to je jedno. Čo je podstatné, neberie hlasy... Ak berie hlasy, tak hlavne hlasistom, neberie SNSK a neberie Republika. No. A to je veľmi dôležité, lebo to sú akože jedni na ústavnú väčšinu, druhý potenciálny koaliční partneri. Čo ale nastalo? Progresívci urobili zo pár fatálnych chýb, z ktorých ale, a to je to nie celkom šťastné, bude profitovať Saska. Saska v istých prieskumoch vyzerala, že padne. Tie fatálne chyby boli teda DPOHčko, teda to, čo urobili progresivistickí riaditeľia, riaditeľka divadla a samozrejme pod kurantelou magistrátu. Jasne sa ukázalo, ak vládneme v Bratislave, robíme to a to. Ak by sme vládli Slovensku, to, čo dneska robíme v Bratislave, bude všade. Plus samozrejme duha vlajka pre Hviezdoslava. Takže toto už pevné jadro im ostalo, ale taký, čo si povedali, asi, že ako však my sa aj tých progresívcov teraz začínajú váhať. Teraz hovorí, že naozaj, toto asi nie. Akože fakt, týchto ľudí, však oni nemajú mieru, nemajú cit, takže oni sú zneistení, tí akože mäkký obal tých voličov progresívcov, bohužiaľ, a to sa ale však dalo čakať. Títo voliči nejdú k opozícii, k Smeru, k Hlasu, k SNS-ke, ale idú k Saske. A dostal som takú sugestívnu otázku, takú možno aj vtipnú, že čo je teda lepšie, či väčšia sila pre progresívcu alebo Sasku. No ja som povedal, v Saske je to predsa len o niečo lepšie, a to v tom zmysle, že Sulík je takmer istota povalenie vlády, takže keby aj náhodou nejakým zázrakom spojili tú vládu, tak keď tam bude Sulík, tak je veľká šanca, že ju povalí. Takže pri progresívcoch by sme až tak istí týmto asi neboli. No, toľko k tomu, takže a ešte padá KDH. To sú veci, ktoré už mám z zberu, ktoré nie je ešte zverejnený, čo je logické. KDH sa ukázalo ako extrémne oportunistická strana, ktorá si pôjde nohy dolámať, aby išla s progresívcami. A je úplne jasné, že nedokážu si stáť za svojím, že strana nepodporila svojho predsedu, že mu okopávajú v podstate nohy a že to je strana úplne že ahodnotová, že to je úplne že fake na voličov. Ďalšia vec je, že zdá sa, že takisto Boris Kollár slabne a podľa mojich informácií je už pod peťkou a predpokladám, že toto sa len potvrdí. Čiže naozaj, ak by teda áno, Saska asi bude, pretože vďaka hlúposti progresívcov oni rastú, ale KDH a Borisa Kollára dúfam, že už nič a nikto nezachráni. Dobre priateľia, toľko k tomuto týždňu. Som zvedavý, čo si o tom myslíte. Prosím vás, píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber, je to veľmi dôležité. Som veľmi zvedavý, čo si vy myslíte, ako vy vyhodnotíte ten brutálny pokus o šarádu Matoviča. Budem to čítať. Dovidenia. Do počutia.